Takže dobrý deň. Máme tu krásnu slnečnú nedeľu a ja sa po celkom dlhej dobe hlásim s tým, že CF-ko máme naspäť. Už nejaký ten mesiac ho máme naspäť a za ten mesiac som mal už aj neduch hneď 2 dní potom, ako som bol pre motorku. Mal som taký menší incident, o ktorom si povieme troška neskôr a povieme si, prečo si pravdepodobne zasa kúpim CF Moto ako ďalšiu motorku. Momentálne troška vyrazíme mimo môjho domu, aby som mal aj ja nejaké súkromie, zostrihnem to a môžeme si povedať viac. No, aby som začal už rozprávať troška aj sme dedine, tak môžem troška menší, troška lepšie ma bude počuť, keď najdem 90 alebo viac, možno. A že nejako pred mesiacom som bol zase pre motorku z 3. reklamácie, neoficiálne z 2. Pohodička, všetko, došiel som domov, nahodil som ladený výfuk a idem sa voziť. To bola sobota ráno. V nedeľu ráno idem sa, skôr na obed, tak po obede, nič tam nejde. Som sa išiel odviesť na Havran, bola akcia hore. Mal som neduch, mal som škodovú udalosť s tým, že som zvalil motorku do takého kanála, nebolo to ani veľkej rýchlosti a druhému som odfaklil smerovku a značku, že celkom dobre s padákom, ktorý sa mi hneď zlomil. Čau. Ktorý sa mi hneď zlomil. A o to pokoj, ja som mal zlomenú ohnutú radiacu páčku a tuto mám tieto plasty, všelijaké polámatné, domigané a neviem čo. A už som si povedal, že nebudem to voziť do servisu ani podobne, hej. Aj neozdravil. Ale že nechce sa mi za to platiť proste, hej. Takže spravím si to sám, sú to len plasty, už som to mal aj rozobraté. A vymení si proste tie plasty sám. A teraz highlight tohto videa, že ty kokos, aký orol, že vlastne prečo si kúpim znova CF Moto. Prosím pekne, má 3 plasty, originál nálepky, nafarbené plasty, aj s páčkou riadenia, originál diely všetko. Na to vyšlo do 300 €. U Hondy, alebo Kawasaki, alebo hocikoho, nemám za to, že absolútne nič. A tuto ja za aj 400 € by ma vyšla len havarijná poistka. A to ja za 250-300 € ja mám kompletne porobenú motorku s originál novými dielmi. Ešte doma by som vám ich mohol ukázať. Ale som to mal rozobraté, tento plast. A úplne a vypadá to tak, že celkom pohodičke sa to dá spraviť. Samozrejme, budem vás viac proste sú na to veľmi dostupné diely, jak cenovo alebo trhovo. Není problém. Čínanec mi za 2 týždne to poslal. Originál CF Moto diely. To je proste paráda, ty kokos. Není problém s ničím u Čínancov týchto. Boh vie, jak to bude, opravím to. Ešte mi tento jeden plast chýba okolo nádrže, tento čierny. To mám tiež zlomený, tak tomu to dlhšie trvá.
ale už je na ceste ku mne a dojde mi za nejaký týždňik, počítam týždňik, 2. Samozrejme po tej havárke som bol aj u mechanika a nie je to nič vážne, geometria není poškodená, ani predné vidlice, ani nič podobné, že je to čisto kozmetika, že môže sa voziť a že má si objednať plastové klipy a plasty. A odtedy so senzorom s čidlom už nie je absolútne žiadny problém, hej. Bola to vec toho senzoru, ktorý mi vymenili. A všetci sú šťastní. A odtedy som nabehal nejakých 2000 km šťastne, ani raz mi nevypadla teplota, už som aj zmokol, už som bol aj v noci, keď tá teplota bola pomerne nízka. Za mňa pozrite sa, vozím sa, asi to funguje, sakra. Asi to nebude až také zlé. A toto je to CF Moto. Je to pomerne dostupné vozeničko. Není som na to pyšný, na tú značku, keď vlakom poviem, že rajdujem CF Moto. Ale budúci rok plánujem kúpiť asi 450 SR-ku. Pekná motorka, 35 kW, dvojválec už. Alebo 675 SR, ale asi tu 450. Tá je taká ľudová, taká ľudovejšia, ľahšia. Ale tých 35 kW už je sranda. Pozrite sa, na to 20 kW, akože ja s tým nemám problém. OK, za kamarátmi nestíham, to je druhá vec. Ale takto sám, ja tú stovku nemám problém, nie som brzda. Premávke, dá sa na tom prejsť aj po diaľnici. Tá kvalita tam není ako tej Kawasaki, alebo Yamahy, alebo Hondy, to na 100%, ale čo sa týka nejakého pomeru cena-výkon, tak ten je proste bezkonkurenčný, perfektný. A to sa počíta, že aj na tomto sa dá voziť. Možno zmením názor, keď nejakú Hondu skúsim. CBR 500R by som chcel skúsiť, to je taká konkurencia. To je 450 SR-ky alebo Aprilia 457. Ale tak uvidíme. Takisto doplnky, lacné doplnky. Ja som na toto zohnal celý výfukový systém bez katalizátora, holú rulu, hej, za 98 €. Jaký výfukový systém máš na Hondu, Kawasaki, Yamahu, hocičo podobné za 98 €? S tým, že je to na tú motorku, ja som nič s tým nerobil, ja som to tam proste len nahodil, všetko mi došlo. Paráda, dovidenia, akože. A to sú akože doplnky na nové motorky, to není žiadna 10-ročná už zodratá nejaká stará pani, 2015, ale toto je modelový rok 2023, hej? Čo je proste strašná paradička. A teraz ideme do Motoshopu, do Morky, kde si chcem vybrať iný, jak sa to volá, rámik značky, lebo CF Moto Promo sa mi neľúbi. Tak to je také, že kto bude vedieť, aká je tá motorka, tak bude vedieť, ale není som na to voľako pyšný, ale funguje to tá motorka, hej. Možno by som skúsil niečo iné, QE motor napríklad. Tieto čínske prémiové motorky, ale už nejaký Zontes by som sa asi bral zobrať. Poviem to na rovinu, no. Ale veľmi príjemná kultivovaná motorka, si myslím. Len ďalší taký problém nastáva potom, keď tú motorku nechcem nehať, jak toto. Sezónu 2 to vidím, hej, uvidíme, jak to pôjde. A potom kúpiť ďalšiu, ale zle sa predávajú týchto 300 NKčiek, týchto modelových rokov je na Beloši niekoľko. Okolo 3000 €. A nejako sa nepredávajú, ale jasne nemám problém, ja pôjdem aj po cenu, no. Nedržia si takú dobrú cenu tí Čínanci jak Japonci, to je úplne samozrejme.
A s tým treba počítať už keď sa kupuje tá motorka, pokiaľ ju nechceš mať do konca života s tým, že ju nebudeš predávať. No, inak velice srandovná motorka, aj kamarát ju skúšal. Dá sa na tom.